Príbeh, ktorý inšpiroval milióny. Toto je príbeh muža, ktorý sa mohol vzdať, ale neurobil to. Narodil sa ako Jeff. Jeho otec ho opustil, keď mal rok. Vychovával ho nevlastný otec, prisťahovalec z Kuby. Už vo veku 10 rokov miloval knihy a počítače. Vo veku 23 rokov pracoval na Wall Streete. Vo veku 30 rokov opustil istú prácu, presťahoval sa do Sietlu a začal podnikať v malej garáži, kde založil Amazon. Vo veku 32 rokov doručoval balíky sám. Vo veku 35 rokov bol na pokraji bankrotu. Vo veku 40 rokov Amazon prežil dotcom krízu. Vo veku 45 rokov zmenil svet elektronického obchodu. Vo veku 55 rokov sa stal najbohatším mužom sveta. Vo veku 57 rokov si splnil sen a letel do vesmíru. Vo veku 60 rokov investuje do budúcnosti ľudstva. Možno práve teraz prechádzaš ťažkým obdobím, ale tvoj príbeh sa nekončí. Tvoj čas ešte len príde. Ak sa ťa to dotklo, zdieľaj to ďalej. Niekomu tým môžeš zmeniť život. Nikdy sa nevzdávaj.